还不是，你。Vodický, technický, občanský. Jo, tak to chlapec, ale však toto já nemám. Ako můžete jezdit bez dokladů? Jo, však normálně, nejsem na sedm, dám klučík, naštartujem, tak to a jdem dopredu, ne, tak to jde. Natálka? No? Já už jsem ti hovoril, ako to já zbožňujem, keď ty varíš. Nie. Tak prečo to stále robíš? Anybody sitting right here? No. Okay. Whoa! What? What in the... Let me try! Okay. Oh! Oh, man! Si predstav, že si interpret tejto piesne. Tak poprvé je to zvučka a vymyslela som to ja. Čo ti to je? Tak Duklok, vítaj. No výborne, aspoň niekto to povedal správne. Čo hovoríš na moju show? Toto je platforma, kde takúto chujovinu uvidí 100 000 ľudí. Priemerne má každá časť tých 15 000 lajkov. Dáme 20. Ako neviem, či to nebude najpozeranejšie. To dáme. A si vôbec rád, že si tu? Jednoznačne najhoršie rozhodnutie dnešného dňa. A celkovo názor na mňa máš aký? Prosím. Čo ti mám povedať, keď si proste prasa? Ja viem, že mám špeky, ale ako... Koho máš tak často vo foriu? Pani Flyhouse! Ich žobrakov, aký máš ty na nich názor? Hovna. Máš nejaký citát, ktorým sa riadiš do života? Život, life, všechno je... A ty kam ideš? Vráť sa ešte naspäť. Musíš ešte niečo povedať. To nezabudnite dať like a odber. Tuto loďku položím do stredu. Vy budete do nej fúkať, nemôžete sa jej dotýkať rukami. Kto ju prvý dostane na opačnú stranu, vyhráva 50 €. Môže byť? Pripravený? Dobre.
Položím ju. 3, 2, 1, poďte. No. A to sklo oddělat? Jo, jo, jo. Ne! Kdyby tam to sklo nebylo! Takhle, platí nám to? Rady, prosím tě. Potřebuji, aby si to vycenzuroval. Všechno. A hlavně ten kaktus. Protože ten kaktus je hrozně krásný. Now that I got a taste, I think that I'd suffocate for every second that you are by my side. But now I'm stuck at the gate, a Lucifer's estate. I fell in love with a girl I met in hell, thinking about all the things, the way you pull my strings. I love the way you turn me on. I ain't Hades, but I'm the king. I do dedinu, aha. Ale počujte, pán Babiš, toto robí každý kido. Prečo okradáte chudobných vesničanov? Nechte to na policii. Hey, somebody come get her, she dancing like a stripper. Hey, somebody come get her, she dancing like a stripper. Naše sily na toto. Nemáme vybavenie. Bude to musieť riešiť armáda. Pane chlapi. Prosím. Amatéri. Natália, poď sem rýchlo. Ukážem ti jeden trik, dobre? No. Daj vlasy cez okno
dovnútra. Dobre, počkaj. Drž. Čo, počkaj. A teraz ten triga, no? Sleduj to. Sleduj. A... Ale nie, robím si srandu, ideme sa len prejsť. Romčo, prečo si prišiel neskoro do školy? No, prosím, ja som prišiel do školy neskoro preto, lebo maminka mi povedala, že mám prejsť cez cestu až potom, ako prejde auto. Lenže žiadne auto nešlo. Beep, beep, someone's calling you. Hello? Hi? Pampana que tuve de ram, beterrán, andro.